Objaví sa mamut v ľudskom svete znovuzrodenie? V dnešnom videu vám poviem, čo si o celom filme myslím, takže sleduj do konca. Toto video bude rozdelené na dve. V prvom vám poviem, čo si o celom filme myslím a v druhom sa pozrieme, na akom ostrove uviazne Zorina výprava. Nebudem už zdržiavať a ideme na to. Na začiatku musím povedať, že sa neviem dočkať. Po 3 rokoch zase si pozrieť film o dinosauroch, to sa nevidí každý deň. Mne sa zatiaľ potvrdené informácie strašne podobajú, ako keby spojili Jurassic Park 2 a 3 a predali niečo nové. Vracajú sa na ostrov, kde idú získať DNA, a v Jurassicom Parku 2 tak tam išli tiež na ostrov, ale skúmať dinosaurov, ako sa im darí. V Jurassicom Parku 3 uviazli na Isla Sorna, kde Erik a jeho nevlastný otec stroskotali. A v Jurassicom svete znovuzrodenie má uviaznúť civilná rodina, ktorej vodákskú výpravu prevrhli lúpežné vodné plazy. Osobne si myslím, že to bude Porosaurus, pretože pred týždňom sa objavili fotky, kde je zoznam hračiek, ktoré vyjdú spolu s filmom, a na tom zozname je aj práve Porosaurus, ktorý by sa dal pokladať za vodného plaza. Určite vás zaujíma, čo si myslím o tom, čo stretnú z oči v oči, ak čo bude zlovesný, šokujúci objav, ktorý bol pre svetom skrytý 10 ročia. Či to bude hybrid, tajné laboratórium alebo niečo iné. Osobne sa viac prikláňam k názoru, že to bude hybrid. Niektorí si možno myslíte, že fuj, zase ďalší hybrid. Ale tentokrát to podľa mňa nebude hybrid ako Indominus Rex, ale skôr nejaký mutant. Na Reddite a Discorde sa objavujú fotky, ako by údajný mutant mohol vyzerať. Podobá sa na Muto z Godzilla z roku 2014. Niektorí hovoria, že práve takto bude vyzerať nebezpečný mutant. Ťažko povedať, či práve takto bude vyzerať, ale skôr si myslím, že bude mať viac črty dinosaura, možno Tyrannosaura alebo Velociraptora. Tohoto mutanta mohla práve výprava nájsť zamrazeného v laboratóriu, ktorý je na ostrove. Už keď mal výjsť ruský svet nadvláda, sa špekulovalo, že sa objaví Spinosaurus a mamut. Nakoniec sa ani jeden z nich neobjavil. Znova sa špekuluje, že sa tieto dva prehistorické tvory objavia v ľudskom svete znovuzrodenia a že Spinosaurus bude zase ten záporák. Myslím si, že kvázi tá kliatba nad Spinosaurom sa konečne prelomí a my sa konečne dočkáme návratu Spinosaura do franšízy. Je tu dosť informácií, ktoré to potvrdzujú. Napríklad unikla fotka 3 malých hráčiek, kde je oranžovo-zelený Spinosaurus, bledozelený T-Rex a modrý Ankylosaurus. Ďalej, keď sa vrátim na zoznam hračiek, kde bol aj Porosaurus, tak je tam aj Spinosaurus. A navyše, už by sa aj po tých rokoch hľadám aj patrilo, aby sa aj objavil. No nie? Mamut bol spomenutý už v Jurassicom svete Creedový Camp 4. sérii. Kosti mamuta sa objavili na podnose, ktorý sa prevážal cez jednu z miestností v laboratóriu doktora Wu. Sammy sa počas prehliadky výskumného laboratória pýta, čo je to na podnose. Doktor Wu odpovedá na jeho otázku slovami: to sú pozostatky sibírskeho mamuta. To by mohol byť odkaz na zariadenie Ingen Martel, pôsobiaci na Sibíri, kde sa zhodou okolností nachádzajú pozostatky mamuta. V Creedovom kempe sa taktiež objavil šablozubý tiger. Osobne si myslím, že tento raz uvidíme tajné laboratórium, kde Ingen vytvoril minimálne mamuta a možno aj šablozubého tigra. Dajte vedieť do komentárov, čo si o tom myslíte. Vrátiť sa do franšízy Ingen. Pred pár dňami unikla fotka k žípu, ktorý by sa mal objaviť vo filme. Na boku môžeme vidieť logo Ingen. Osobne si myslím, že Martin Krebs, ktorého stvárňuje Robert Friend, bude zástupca práve Ingenu na tejto prísnej tajnej misii získať DNA. Niečo ako Peter Ludlow v Jurassicom Parku 2. Prečo práve Ingen sa zapojil do tejto tajnej misie, to fakt neviem. Možno chce zase mať kontrolu nad týmito ostrovmi. Všetci však vieme, že tam nikdy nemal tú kontrolu. Ako ja som rád, že sa po 10 rokoch vracia Ingen do franšízy. A na záver,
Zhrnutie je také, že za mňa to bude bomba. Ruský svet nadvláda, nám otvoril dvere a verím, že franšíza bude postupne riešiť problémy ohľadom klonovania ľudí, nové choroby, ktoré môžu vznikať, pytlerstvo a čierny trh s dinosaurami, bordel v mestách a uliciach, ktoré robia dinosaury a nakoniec, čo bude ďalej? Vyrovnajú sa s týmto problémom ľudia, alebo ich postupne vyhubia?